z nového videa. No a dneska budeme hrať strieľačky s guľučkovkami. A áno, bude to pekne boleť. Takže... Dobre, trošku sa mi teraz pilota, nevadím, to tam nemusí byť. No takže... Proste to budeme strieľať. A je tu Filip. OK. Som tu samozrejme ja. A ako vždy, kameraman ja. Dobre, takže môžeme ísť na to. 3, 2, 1. Takže naše vojsko. Tuto Marko. A na druhej strane Fifo. A ten sa tam niekde schoval. Toto nebudeme vidieť, ale a ideme. 3, 4 a boj! Ešte sa zatiaľ tu chystáme. A tu sa tiež, aha, tam sa tam Filip dáva dobrú taktiku, ale nedáva to moc dobre. No tak, a ide sa na vec. Filipko tam sedí a leží. Hoci čo? Sú týpkovia. Síce to trošku hučí, ale pomaká sa tu. Takto sa tu trošku dáme. Filipové vojsko proti Markovmu o 3 kilometr. Dobre, tam si prebíja. Tu sa to míri. Hádam. Tu sa to tiež nejako ne. Marko si tam robil také pekné pohodlíčko. Kamoši, tak to vidíte. Jaký súboj drsný. Ani nevedia, čo sa deje. Iba len tak strie. Tam. A tuto. Takto. A vojsko začína. Tu je trošku menšia hádka. No, ale nevadí. To nás netrápi. Tu sa vojsko dáva dokopy. Ale Fínsko sa obracia a uteká naspäť. Ale Slovensko, náš s dobrými videami, náš gamer, ktorý bojuje za Slovensko. A tento tu bojuje za Česko. Neviem prečo, lebo Česko a Slovensko nikdy nebojovali, ale nevadí. Takže ideme. Ideme sa pozrieť sem za týpkom. Dobrý. Stále. No. Dobrá ďalka. Tu sa tu uhýba, všetko robí. Že sa to rozbehlo po 4 minútach. A už sa tu bojuje. A už sa tu nedá trafiť jeden. Slovensko! A ten tam nevím, prečo zdrhá. Slovensko vyhráva. Sú múdri ľudia, sú tu.
Dobre, teď sme tu trošku, trošku sme si vymenili miestečka, ale to nevadí a neodráza nás to. A ideme. A tu sa to bojuje, poď. To. Dobre, Filip tam prebíja jak očuť. Tuto stojí. To uteká. A umíra! Marko, teraz niečo povedz do videa. Dobre, teraz takto leží. Máme ho! Konec. Jej! Takže víťaz je gamer. Slovensko. A toto pán Japonec. Češec! Česko! Česko!